Čaute, zdravím vás z ďalšieho devlogu, ja som Sakumor a ako si môžeš povšimnúť, už som pridal nejakú základnú vegetáciu alebo teda trávu, čože vlastne prakticky 2D model, alebo no respektíve je to normálny model trávy, akurát proste takové 2Dčko. Asi vidíš, že nie je to úplne akoby 3D, ale je to taková spojitosť, jo. No, ďalej som ešte tam budem pridávať stromy. A ďalšia vec, ktorú som podarilo sa mi opraviť teda tú vodu ešte, ale to som vás informoval už v predošlom videu na konci videa. A podarilo sa mi opraviť vlastne hneď pár minút po tom, čo som dotočil to video. Musel som to proste celé prerobiť, bol tam nejaký bug s pivotom alebo proste s transformáciou. Ďalšiu vec, ktorú som pridal, je to, že táto lampa a tento vypínač. Jo. A vlastne funguje to na základe triggeru, takže keď hráč príde k tomu vypínaču, tak sa krásne zmení ten body group, čož v tomto prípade je toto. A body group vlastne znamená, že sa mení ak keby určitá časť toho daného objektu, zatiaľ čo material group mení vlastne textúru ako keby toho objektu. Takže asi nejak to by som to popísal. Takže toto kocku, čo tu vidíš, ten výhlbok tuto, tak to je vlastne ten trigger a ten hráčov trace vlastne keď na ňo narazí a hráč klikne klávesu, tak sa zapne svetlo. Môžeme si to ukázať, že vlastne ten switch, čo je na stene, má body group a to svetlo má material group. Takže prídem k vypínaču a vidíme, že krásne aj ten vypínač reaguje podľa toho, či je stav vypnutý alebo zapnutý. To isté svetlo, pozeraj sa. Teraz je svetlo vypnuté a vidíš proste, že sa aj tvári ako vypnuté. Keď ho zapnem, tak je normálne takto akože zapnuté, jo? Takže tak, samozrejme zvuk tam je taktiež. Jo, flashlight tam má tiež zvuky. To som už asi spomínal v predošlom videu, že tieto flašky a blbosti proste budú potom slúžiť na pridanie thirstu a hungru. Ak nie, tak to spomínam práve teraz. Ale ja už si nepamätám, čo som povedal v minulom videu. Každopádne, ako sa môžeš počínať aj na hráčovom hade, alebo teda v tom UI-ku, kde je health, stamina, tak som pridal vlastne thirst a hunger. Nemám to ešte naskriptované, takže preto to tam ukazuje hodnotu 0 a nejakú random hodnotu v tom bare. Nemám to totiž to ešte zatiaľ naskriptované, každopádne naskriptovať niečo takéto nebude absolútne zložité, ale je to úplne v pohode. Plánujem to urobiť teda tak, že keď napríklad hráčovi dojde thirst alebo hunger, tak vlastne mu začnú ubývať hápka. S tým teda, že bude to fungovať na podobný spôsob Minecraftu, to znamená, že keď proste nezabije to hráča, hej. Nezabije to hráča, ale poviem príklad, keď bude mať hráč posledné jedno hápko, tak sa to vlastne zastaví a ďalej vlastne už mu to uberať nebude, čož vlastne pre toho hráča bude znamenať, že stačí one hit kill od nejakého enemáka a si proste dead. Takže urobím to asi na takýto spôsob. Samozrejme, keby som to robil tým štýlom, že hej, by to hráča zabilo, bolo by to asi hardcore, takže to urobím aspoň nejako takto. Buď proste tam nechám, že zostane hráčovi iba jedno hápko, alebo 10, možno 20, uvidíme. Ale ja to skôr teda v aktuálnej chvíli, čo toto točím, tak vidím skôr na jedno hápko. Takže tak, ďalej teda, čo sa týka tej vegetácie, tak si môžeš povšimnúť, že teda je tu všade už tá trávička, je všade takto naokolo. Možno nejaké chybičky tu sú, ja som tú trávičku teraz sem pridával relatívne narýchlo, takže možno nejakú levitujúcu trávičku, ako napríklad tu zahliadnúť môžeš, ale tak to sú samozrejme detaily, ktoré sa dajú opraviť veľmi rýchlo. Čo ďalej?
Tuto bude teda potom ten koniec tej prvej misie. No a vlastne ja som tuším, že v predošlom alebo možno ešte pred tým ďalším vlogom spomínal niečo, že som to mal v pláne pôvodne urobiť tak s tým hladom a smedom, že proste tie jedlá a pitie budú doplňať staminu. Actually, teda keď už som pridal ten smed a hlad, tak teda urobím logicky tak, že jedlo bude pridávať hunger a voda bude pridávať smed, takže thirst. A bude tam vlastne nejaký čas, za ktorý vlastne potom hráč si to musí doplňať. Tak. Občas vysvetľujem veci nezrozumiteľne a si to uvedomujem, neboj sa ty nič. No, to je asi všetko. Pridám sem teda k tej trávičke aj nejaké stromy určite. Chcem tie stromy dať hlavne tuto na tie kopce, nech to proste vyzerá OK, i když. Teraz keď sa tak nad tým zamýšľam, tak možno tie stromy budú vyzerať zle, pretože budú ako keby levitovať. Môžem ich samozrejme nasadiť akože manuálne, ale bude to a lot of work, I think. No uvidíme ešte. Alebo proste to možno nechám tak, jak to je a tie kopce tu proste budú tak, jak budú. Každopádne ešte určite to teda plánujem pridať tie stromy. Ja ich teda pridávam pomocou klatru, čo je funkcia na pridávanie práve takýchto vecí, ako máš trávu, kamene a hento stampy, nech sa s tým proste nemusíš jebať sám. Ale mám taký pocit, že v prípade napríklad tých stromov, pokiaľ by som na nich chcel dať aj collider, čož ja si myslím, že určite zmysel dávať bude, pretože v opačnom prípade, a vidíš, tu máme levitujúcu trávičku. Pretože v opačnom prípade to bude znamenať, že ten hráč môže prechádzať cez ten strom, čož nebude vyzerať úplne OK, alebo teda profesionálne, takže možno tie stromy budem dosádzať aj manuálne, že to proste neurobím cez ten klater. Zatiaľ som nenašiel nejaký spôsob, akým by sa dalo vlastne pridávať aj ten collider k tým oným. Ako možno, že už to je, ale collider sa nepridáva iba v game engine, ako máš proste Unity, Unreal Engine alebo práve Sandbox, Godot a ja neviem, čo tam už všetko je. Ale collider proste už môže prísť aj s modelom, takže napríklad keď nejaký strom proste už bude mať v sebe zabudovaný ten collider napríklad z Blenderu, tak samozrejme to v tej hre už akoby bude. Takže ja si myslím, že stačí mi prakticky nájsť iba nejaký fajnový model stromu, ktorý už vlastne bude mať ten collider v sebe. A tým pádom mám ušetrenú prácu a nemusím sa tu s tým trkať manuálne a dosadzať tu stromy ručne. Samozrejme neplánujem sem dať nejak brutálne veľa stromov, určite nie, chcem to tak nejak vyvážiť, aby nejaký ten stromeček tu samozrejme občas bol, aby ho hráč proste videl, ale zase nebude to tu prehnané úplne zadrbané stromami, takže to ne. To zase ne. Well, takže to sú všetky novinky pre dnes, svetlo krásne funguje, všetko je krásne, akurát OK, sa mi len zdalo. Takže svetelko fajne funguje. Ja som aktuálne z tohto devlogu, ak mám povedať pravdu, že z čoho som najviac akože satisfied a úplne nadšený, tak je práve to svetlo, pretože proste krásne to funguje. Máš vypnuté, zapnuté, vypnuté. A proste aj zvonku to vyzerá cool, proste pozri sa, teraz máš svetlo vypnuté a keď ho zapnem, tak proste to krásne osvetlí celú miestnosť a yeah, I like it. I really like it. Ďalšia vec, ktorú som pridal, to som možno neukazoval v minulom devlogu, neviem. Každopádne pridal som zvuky otvárania a zatvárania dverí. Yeah. Do you hear that? Takže to je taká fičurka. Dobre. Takže z tohto devlogu tu bude teda všetko. Ja vám ďakujem za zhlédnutie a slyšíme sa u ďalšieho devlogu, u ďalších novinkách, čo som vymyslel, čo som pridal. No a ešte tak na záver by som asi povedal, že taktiež zároveň už začínam postupne pracovať aj na pause menu, takže
hráč si proste bude môcť tú hru zapauzovať a tak, čož v aktuálnej chvíli tam nič takéto ešte není. Takže that's it. No a ešte asi posledná novinka je tá, že pravdepodobne budem vydávať prototypy na stiahnutie, čiže kto by ste mali záujem, tak ja to asi budem pravdepodobne uploadovať na Google Drive a tam vlastne vám budem vždy hádzať odkaz na stiahnutie pod video. Takže si môžete vy sami zahrať prototyp tejto hry. Samozrejme, nehovorím, že používam tento program iba na prototyp, to nie, samozrejme. Môj plán je vybudovať plne funkčnú hru, ale prototyp proste sa to bude nazývať teraz preto, lebo sám vidíš, že proste zatiaľ len stále umiestňujem objekty približne tak, jak by mali byť a postupne tú hru skladám, takže nazvať to oficiálne akože napríklad releaseom, to by nedávalo žiadny zmysel, takže preto prototyp. A bude asi prototyp, beta, alfa a až potom vlastne možno nejaký ten release. Teda možno, no. Určite, keď sa k nemu dúfam dostanem a všetko pôjde tak ako má. Takže ja to ešte teda za kamerou opravím tú trávičku trošku, aby tu nelevitovala a pridám nejaké stromy, možno nejaké kamene, aby to vyzeralo OK a that's it. Takže tak. Slyšíme sa o ďalšom devlogu. Čau čau.